prichádzajú sem k nám, aby si prevzali... 70. Robert Drevák, Matej Zajac, už prvá premisia, o svojej príde druhé miesto v Slovenskom rally po Ariasu, 8. miesto, blahoželáme. Gratulácia aj tejto posádke za druhé miesto vo svojej triede a 8. miesto v rally pohári absolútne. Ešte raz Robert Drevák, Matej Zajac a Iškora Felícia. Ďakujeme šťastnú cestu domov, posúvame sa na ďalšie auto. Honda Civic, Vlado, Honda Skočí, posádky na regadami.